Dve minúty vášho času a môže sa vám zmeniť život. Mojou dobrovoľnou úlohou je dať vám čo najviac relevantných informácií o apelgov cukríkoch z buniek liečivých rastlín. Čo sú to apelgov cukríky z buniek liečivých rastlín, hovorím v iných častiach, alebo si to preštudujte na sociálnych sieťach. Apelgov Rapid DNA Drops – zdravie z buniek rastlín. A teraz niekoľko prevádzkových faktov. Apel zdravé cukriky z buniek liečivých rastlín sa vyrábajú v Moldavsku na ploche 4500 m2, čo pre jednoduchšiu predstavu by bola plocha o rozmeroch 68 x 68 m. Zdravé cukriky z buniek rastlín splňajú všetky medzinárodné štandardy kvality a bezpečnosti. Nie sú klasifikované ako liek a preto je ich prínos pre naše zdravie propagovaný v rámci dovolených legislatívnych možností. Technicky ide o unikátny biologický výživový doplnok bez chémie s vlastnosťami, ktoré pohromade nemá zatiaľ žiadne iné v úvodzovkách jedlo na svete. A to už takmer 13 rokov. Iste mi dáte za pravdu, že ak sa niečo vyrába, musí to mať aj odberateľov. Apelgo zdravých cukrikov z buniek liečivých rastín sa vyrobí denne 500 tisíc krabičiek. Každá obsahuje 30 kusov cukrikov. Mesačne je to, ak berieme do úvahy iba 20 pracovných dní, 10 miliónov krabičiek s distribúciou do celého sveta. Mnohých z vás odradí, že na stránke vidíte úspechy spoločnosti a vaše predsudky vám nedovolia ísť vpred. S úspechmi sa pochváli každá firma. A Apple Go dosahuje astronomický rast a opakované prvenstvá pre ideálny marketingový plán. Možnosti sú tu veľmi jasné a jednoduché, tak pre obyčajných užívateľov, ako aj pre lekárne alebo iné firmy, ktoré Apple Go predávajú, alebo pre spolupracovníkov, ktorí šíria informácie o Apple Go po svete. Ak ste sa tu niekde našli a dostali ten správny aha moment, v začiatkoch vám rada poradím. Apel Go: Zdravé cukríky z buniek rastlín sú pre kohokoľvek, vrátanie detí a tehotných žien, kto chce minimalizovať vplyv chemických liekov na svoj organizmus a kto chce riešiť civilizačné choroby biologickou formou. Unikátna vec.